Náš projekt sa zameriava na zvýšenie bezpečnosti na železničných priecestiach, keďže každoročne dochádza na týchto miestach k viac než stovke nehôd. Navrhli sme inteligentné rampy vybavené senzormi, ktoré dokážu zaznamenať blížiaci sa vlak. Tieto inteligentné rampy prispievajú k bezpečnosti vodičov aj cestujúcich, čím znižujú riziko nehôd na železničných priecestiach. Prvý mikrobit má za úlohu riadiť motorček, ktorý ovláda železničné rampy. Druhý mikrobit má k sebe pripojený senzor pohybu, ktorý sníma vzdialenosť blížiaceho sa vlaku. Program pre prvý mikrobit zaisťuje, že ak je vzdialenosť medzi vlakom a rampami menej ako 30 cm, rampy sa uzavrú. Senzor pohybu skúma vzdialenosť medzi vlakom a rampami. Následne vyšle správu o vzdialenosti mikrobitu, ktorý ovláda rampy. Inteligentné železničné priecestie v podstate. Všetko to funguje na základe senzoru, ktorý je tuto, senzor vzdialenosti. Ten vlastne kontroluje, ako ďaleko je vlak. Čiže keď vlak príde na nejakých 30 cm plus minus, tak automaticky vyšle správu do mikrobitu. Ten vlastne ovláda obidva tieto motory, čiže v podstate tie železničné.